Ahojte, vitajte na mojom kanáli. Dnes by som vám chcela ukázať, ako sa hačkuje ďalší jednoduchý kvietok. Úplne jednoduchý, akurát tentokrát budeme vyplňať lístky. Tento kvietok je hačkovaný opäť e, zo základnej reťazky. Stred kvietka mám vytvorený zo základnej reťazky. A potom lupienky som si tvorila zo základnej reťazky a z dlhých stĺpikov. dlhým stĺpikom som si vlastne ten lupienok vytvarovala. Tak poďme na to. Vezmeme si priadzu, prvé očko ja si vytvorím tak, že si chytím tento voľný koniec priadze, takto si spravím takúto sľučku. v ruke, chytím si tu, kde sa mi prekryžuje, teraz si takto prekryžím priadzu, vopchám si háčik do toho očka, podberiem si tu priadu, cez ktorú som ten, to očko položila. Teraz si chytím tento voľný koniec, potiahnem, spraví sa mi úzlik, ktorý mi vytvorí prvé očko. Tento úzlik si dobre zatiahnite, ale nie moc, zase nie je príliš, aby sa vám to očko dalo aha, zväčšovať alebo zmenšovať. Vidíte, aby sa mi s tým očkom dalo spracovať. Pracovať. Ritiaskové očka, teraz si ideme robiť vlastne stred toho krúžku. Stred toho krúžku a stred robíme z retiaskových očiek, zo základnej retiasky. Retiaskové očko si robím tak, že si podberiem priadzu a prevlečiem ju cez očku na háčiku. Na háčiku musím mať stále len jedno očko. A opäť podberiem priadzu, prevlečiem cez očko na háčiku a už mám dve retiaskové očka. Podberiem priazu, prevlečiem cez očko na háčiku. Podberiem priazu, prevlečiem cez očko na háčiku a ešte jedno očko. A už máme 5 očiek reťazkových. 1, 2, 3, 4, 5. Čiže teraz si spojíme prvé očko s posledným. Prvé máme tu, tu kde sme robili ten úzlik, ktorý nám vytvoril prvé očko. Posledné máme tu. Tie dve očka spojíme pevným očkom tak, že si háčik pichneme do toho prvého očka. Ja si podberám len jednu priadzu. Teraz si dám tento voľný koniec si dám za prácu. Chytím si to tu pod háčik. Háčikom idem tu na zapriadzu, si ju podberiem. Prevlečiem cez to prvé očko a prevlečiem aj cez očko, čo mám na háčiku. Čiže som vytvorila pevné očko, ktorým som si spojila tú retiasku do takéhoto krásneho krúžku a to bude základ pre náš, pre náš kvietok. To nám bude tvoriť stret toho kvietka. Teraz lupienky si tvoríme tak, že si budeme robiť základné očka, tie nám vlastne budú tvoriť ten lupienok a vyplníme lupienok pevným stĺpikom. Pardon, dlhým stĺpikom. Čiže dlhý stĺpik je adekvátny trom reťazkovým očkám. 1, 2, 3. To máme kraj lupienka. Teraz lupienok si vyplníme dlhým stĺpikom, čiže si nahodím priadzu, pichnem do stredu krúžku, podberiem priadzu, prevlečiem cez krúžok a mám na háčiku nahodené tri očka. Teraz si opäť podberiem priadzu, prevlečiem cez dve očka, opäť podberiem priadzu a prevlečiem cez zostávajúce dve očka. Vytvorila som dlhý stĺpik, čiže vyplň môjho lupienka, toto sa vám tu dá na tom, na tom základnom reťazkovom krúžku pohybovať. Čiže tie lupienky si potom takto k sebe posúvajte, aby ste mali tie lupienky také pekné, rovnaké. A ten lupienok si teraz potrebujem z druhej strany ukončiť, čiže si urobím zase tri retiaskové očka. Jeden, dva, tri. A teraz si tú retiasku spojím s týmto môjim stredovým krúžkom a to tak, že si pichnem do toho stredového krúžku. Prevlečiem si cez heň priadzu a prevlečieme hneď aj cez očko, čo som mala na háčiku. Čiže som spravila pevné oko a tým som si spojila tú reťazku s tým krúžkom a vytvorila som si prvý lupienok. Úplne jednoduché, čo poviete. Poďme pokračovať ďalej. Čiže opäť druhý lupienok opäť si vytvoríme tak, že si zase spravíme jeden, dva, tri reťazkové očka. To sme si spravili tento kraj lupienka. Teraz tento stred lupienka si urobíme tak, že si sprajeme dlhý stupik. Čiže si nahodíme priadzu, aby sme mali dve očka na, na háčiku, vobcháme háčik do stredového krúžku, podberieme priadzu, prevlečieme cez stredový krúžok a na háčiku máme tri očka. Podberieme priadzu, spletieme dve očka, a na háčiku nám ostanú dve očka. Podberieme priadzu a spletieme aj zostávajúce dve očka, takže nám na háčiku ostane len jedno. Spravili sme dlhý stĺpik a ten nám bude vlastne vyplňať náš lupienok. No a túto druhú stranu lupienka si vytvoríme opäť z troch reťazkových očiek. 1, 2, 3 a teraz si toto reťazkové očko spojíme s krúžkom. Takže si spravíme pevné oko. Čiže pichneme do stredového krúžku, podberieme priadu, prevlečujeme cez stredový krúžok a prevlečíme aj cez očko, čo sme mali na háčiku. Teraz to takto pekne posunieme bližšie k tomu lupienku, aby sa nám tvarovali krásne lupienky. Vidíte? Už mám dva lupienky. Je to paráda. Tak poďme, ešte tých lupienkov potrebujeme viac. Opäť si spravíme tri reťazková očka. Jeden, dva, tri. Teraz si spravíme dlhý stĺpik. Spletieme si dve očka, opäť dve očka, zase tri reťazkové očka, raz, dva, tri. A teraz si tú spojíme tu so stredom kvietku, takže si spravíme pevné oko, šup, a máme ďalší lupienok hotový tých lupinkov celkovo si potrebujeme spraviť 1, 2, 3, 4, 5, 6. My máme 3, čiže ešte si spravíme 3. A vidíte, ja to tu na stále takto pekne posúvam, aby som tie lupienky mala pri sebe a tu, aby som mala dostatočné miesto na hačkovanie ďalších lupienkov. Lebo kebyže si to nechávate také rozídené po tom krúžku, tak by sa vám tam zle A prácu si postupne prechytávam podľa toho, ako pracujem, aby som si udržala čo najbližšie tu k miestu, kde hačkujem. Takže opäť 3 reťazkové očka, 1, 2, 3, dlhý stopik, pichneme si do krúžku, aby sme si prevlikli prejadzu, máme 3 očka, spletieme 2 a ďalšie 2, ostalo nám 1 a ukončíme lupienok zase 3 reťazkovými očkami, 1, 2, 3 a pevné očko do stredu toho krúžku, do stredu kvietka a máme ďalší lupienok hotový. A takto si krásne pokračujeme, až kým vytvoríme požadovaný počet lupienkov. Opäť tri očka, reťazkové, jeden, dva, tri, dlhý stĺpik. A opäť tri reťazkové očka, jeden, dva, tri. A pevné oko do stredu kvietka, do toho, reťazkového krúžku. Musím si namotať triadzu. Teraz to opäť posunieme na tom krúžku. Teraz už, už tých hlupienkov tu mám viac, takže sa mi to trošku ťažšie, ťažšie posúva, ale stále sa to dá. Vidíte, stále tu mám miesto na očkovanie. Takže 1, 2, 3, 4, 5, ešte jeden lupienok. Takže 1, 2, 3 reťazkové očka, ⁇ Pevne dlhý stlpík. A opäť 3 očka. oči. 1, 2, 3 a pevne oko do stredu krúžku. A náš kvetok je hotový. Takže aby som si prácu ukončila, tak tu si teraz opäť podberiem priedzu. Prevlečiem cez očko, ako keby som šla spraviť ďalšie očko reťazkové. Vlastne ja som teraz jedno aj spravila, ale ja si tu na priadzu odstrihnem a teraz si ju prevlečiem, takto si vytiahnem ju háčikom von z toho očka. Čiže som si tu nespravila uzlík, vidíte? Počkajte, ja vám to tu zastrím. Tu som si spravila uzlík aby sa mi ten kvietok nevypáral. On vám honí, ten uzlík vám vôbec nebude vidno, lebo je to taký malý linky, ale pevný a ten kvietok nám bude držať pokope. Vidíte? A náš kvietok je hotový. No krása. Takže si vezmeme naše, naše papučky, čo sme hačkovali a štrikovali minule. A ukážem vám, že tento kvietok nám tiež bude slúžiť krásne ako dekorácia napríklad na hačkovanú papučku. Môžeme si ju takto postaviť. Vidíte? Pekne nám to tu bude. Aha. A tu na krásne si okolo môžete dať toľko kvietkov, koľko chcete. Tieto sú už také iné, také plné. Alebo si ich môžeme dať na našu štrikovanú papučku. Vidíte? Krása. Alebo tiež si papučku postavíme. Takto. A môžeme si tu hore niekde našiť pekne dekoráciu s kvietkou. Ešte vám ten kvietok ukážem. Takto vyzerá spredu. lice. Vidíte? Tu na pokrajoch mám také pekné retiazočky. Vidíte? Počkajte, neostrí mi to nejako. Vidíte, tu mám takú peknú retiazočku okolo toho kvietka. Vidíte? Čiže toto by, bol môj, toto by bolo moje líce, čiže strana, ktorú by bolo na kvietku vidno. Takto to vyzerá z rubu, vidíte, to je už skôr také vlnovkové všelijaké. A tu nám no ani tá retieska po krajine je taká pekná. Čiže toto by bol môj rub, takže strana, ktorú by vidno nebolo. Ešte vám tie kvietky ukážem takto pri sebe, aby ste videli. Čakajte, trošku vám to zaostrí. Vidíte? Toto je líce. Tu je tá retieska po krajach taká pekná. Toto je rúb, lebo ten kvietok je taký vlnovkový. Takže to je na dnes všetko. Toľko, čo som vám chcela ukázať. Ďalšiu techniku, ako si vyrobiť iný kvietok. Je to úplne jednoduché a verím, že túto techniku zvládne úplný začiatočník, ktorý nepozná žiadne komplikované vzory a techniky, pretože na výrobu tohto kvietka vám stačí ovládať, len ako si ich spravíte prvý uzlík, ktorý vám vytvorí prvé očko, ako si spravíte základnú reťazku a ako sa hačkuje dlhý stĺpik. A to je všetko, viac technik nepotrebujete. Potom si už len kvietok prišijete tam, kam budete chcieť. Ja by som si s ním ozdobila papučky, čiapky, klobúky, vestičky, svetre, obrusky, košičky, akékoľvek dekorácie. Tak to je na dnes naozaj všetko. Ďakujem vám za pozornosť, prajem vám, nech sa vám darí, opatrujte sa a teším sa na stretnutie pri ďalších videách. Ahoj!